No ahojte, sme v Trenčíne. Ideme pozrieť potraviny, nie sú otraviny. A teraz ideme pozrieť, kde si zaplatíme parkovné. Tuto je tabula. Tam je tabulka, tuto je tabulka, ktoré oni poplatia. Neviem, či SMS-ková, alebo s tým sa to platí. Tuto stojí 2 € na deň. Parkovné. Máš to čo? Dáme oni SMS-ku, nie? Alebo aplikáciu? Na hodinu, 2 hodiny. To máme doma. Toto slaný karamel, no. Lahvodkové droždie majú toto. Zoberiem si toto lahvodkové. Toto lahvodkové droždie. Toto lahvodkové droždie si zoberiem. Droždie lahvodkové. A tu majú tie muky. To bielidu mám doma. Škádovo, veľké škádovo. Muka. Dám túto polohrubu. Môžeš to dať do košíka, lebo to my ho sypem. Pozor, tú muku nedávaj rovno, prosím ťa, lebo vysypeš ju. Takto rovno. A vidíš, aha. Počkaj, doberám druhú, lebo sa sype. Dáme sem, že sa sype. Poprosím. Poprosím. Dobre, aspoň takto dole. Tu je dole súčiaje, tu sú tie, čo mám doma, čo som minulé brali žabokrekok. Tie, čo sme brali žabokrekok, presne sú tieto. Tento prúcnik je tu. Lekársky, lipový a tu máme šípky, toto máme, rúža šípkovú máme doma. A tu materina duška. A tu máš replika, tie ktoré mám. Osamoročky to mám, šošovice, cice, toto mám, kuskus, toto mám.
Rýžu, tekvica. Keby nemajú tekvicový olej, keby mali tekvicový olej, ale nevidím tu tekvicový olej. Bielý mak, toto mám, toto ešte mám doma. Bujonku, vieš, zeleninová bujonka. Tu zoberiem bujonku. Tuto zoberiem bujonku, ale kimči tu nemajú. Či majú? Ukáž, koľko tu kimči stojí chvíľu. Majú. Met wijs om de zin te gaan. Ja, ik zal het. Euro 50, 30. Akorát nie takú keramku. Toto je tam 17, 18. Že aha, aké pekné veci tu majú. Aj predáva sa jej. A to som sa chcel opýtať, že držiak na mobil náhodou tam nie je medzi tými mobilmi nejaký. No je tam, ale to zelené. Ja tie okrúhle. No, jedine tu máme. A to nič, to do auta potrebujem. Máme príslušenstvo celkovo, nejako nemáme túto úzkou. Len tak ma napadlo, bo som videl mobily, že či náhodou. Ďakujem. A ja som videla pekné veci. Majú takéto, pozerám, neviem, či tam sú vzadu kryštálové vázy. Po tých 10, a to sú kryštálové vázy? Áno. No to sú pekné. Presne čo bola, kedy som predávala. Je sú pekné. A tu máš aj obrúčky prstené. 185, 116, pekné sú na to. To už to je veľké, už to nič. Ratiasky, 240 a 300, no to sú žuláky už mimoriadne. Dobre, ďakujem. Tieto sú pekné. Majú tu aj také jemné 169. Aspoň tu vidíme hrad. A na ten hrad pôjdeme neskôr. A tu je nejaká múzeum. Múzeum Trenčiansky.
No my sa ideme prechádzať po tomto námestíčku trenčianskom. Hudobné nástroje. Že kafe, Sládkovič kafe. No, aj tu je Sládkovič kafe. Turankár, zájazdy, pán Nutella, donutky. To sú sladké tie donutky. Čaj, ale tak by bol nejaký taký ovocný. A ja si myslím, že môže tu byť pre ženu. A tu máš pre babičku. Možno nutri je voľaký taký. Šipkovi si budem robiť, to nechcem. Ja si myslím, že je. Tu, asi tuto je. Nie? Aj tu sú okuliare. Asi nutri v tomto obode. Tak, ideme ďalej. No, tuto je hore ten hrad, my tam na ten pôjdem. My sme teraz na námestí. Už opravili toto námestičko a tu je tá synagóga, tiež kostol. Uvidíme, možno sa tam pôjdeme pozrieť. Ján Halaša je umelecký fotograf, publicista a neskôr bol od roku 1922 spolumajiteľom lekárne Svätého Duchu v Trenčíne. Neskôr po narodení v roku 1945 tu pracoval ako lekárnik. Od roku 1972 pracoval v Trenčianskom múzeu ako fotograf a bol priekopníkom slovenskej turistiky a vysokohorského športu. Trenčín je jedno z najstarších slovenských miest. Trenčín sa nachádza na západnej časti Slovenska. Je prirodzeným geografickým centrom stredného považia. Hlavným tokom meste je rieka Váh. Trenčín je súčasťou centrom obchodu, hospodárstva, kultúry a športu. Dlhoročnú tradíciu v meste majú výstavy a veľtrhy. Mesto je známe ako mesto módy Trenčíne. Sa pozeráme na piaristický kostol svätého Františka Xaverského v Trenčíne. Brána je pôvodná, ale časom nastavená väžovitá stavba z prvej polovice 15. storočia. Boli vybudované dve brány, z ktorých sa zachovala iba dolná brána turecká. Brána je typická gotická lomeným oblúkom, na ktorým sa nachádzajú dva latinské nápisy R mesta. Jeden z nápisov tvrdí: ak Boh nestráži mesto, darmo je ten, kto ho stráži. Sa pozrieť na kostolík piaristov. Práve vchádzam dovnútra a obdivujem krásu kostolíka.
Je to kostol a kláštory piaristov, predtým jezuitov na hlavnom námestí, postavený v barokovom štýle. Sme pozrieť aj obchodík so suvenírmi, zoberali sme si tam ruženín a pohárik, mesto Trenčín, pivečko a obdivovali pekné veci miest. Schody vedúce z námestia ku kostolu boli postavené v roku 1568 za účelom umožnenia presunu obráncov mesta k mestským hradbám pri Farskom kostole, ako aj spojnica ku zbrojnici postavenej v roku 1565 pri Farskom kostole. No poď. Zakúpili malý okruh a ten stal okolo 7,50. A
Tu na nádvorí je kaviarnička s suvenírmi. A teraz ideme hore. Pozrieť aspoň malý okruh. Čo? Kde buchali tie one? Tie bulíčky hádzali na druhú stranu. No, ale toto už je replika. To už je pôvodné. Však samozrejme, to nie je ale ako napodobne, ako to vtedy vyzeralo. Ako hádzali s tým. Akože dal si ako dostatočne. Aký je rozdiel medzi katapultom, trebuchetom, mangonelom? Každé je niečo iné. Každé niečo iné? Aký je rozdiel? Mangonelli, onager, balista, mangolus. Bola, kedy sme si stále to chodili. Teraz to dali dookola z týchto dverí. Aspoň tu nemám nikoho. Takže takto vyzerá miestnosť celá. A ja som chcela na tej stoličke. Presne na tej stoličke som chcela a ja sa odfotiť. Dobre, nechaj. No, choď. Nedávate prsty. Takže som kráľovná, princezná, kajsanová. Dobre, počkaj. Musíme sa z tohto úzko odbaviť. Ako vyzeral? Najstarší hradný záchod. Tak to vyzeralo, aha. Tak trónili. Taký ten trón mali a potom áno, po múroch to išlo dole. A ten, čo bol dole, ten to zhraboval. Áno, to vykakal a ten, čo bol dole, ten to vytiahol a zhraboval.
už tretí čák Trenčánsky. Tu je jeho rodokameň. Tu sú politická, asi to Uhorsko na prelome 13. a 14. storočia. A tu je vojenská sila Matúša Čákyho. Matúš Čáky, a takto pekné dvere. Takto akože vyzeral. Tieto poháre sú veľmi pekné. A my pokračujeme vyššie a vyššie, stále idete na samý vrch týchto schodov. A pozrite, takto vyzerá ten schod. Aké sú rozdiely medzi tých schodoch. Kde sa nachádzaš? Robko, si hore? Dobre. Takže tu sa nachádzajú také točené schody. Takže tu sa nachádzajú takéto točené schody. Neviem, koľko schodov sme prešli, ale sú tu úzke. Len jeden človek sa tu vode a musíte ísť. A takto to vyzerá. Aké úzke schody. Kde sa nachádzaš? A tu sú znaky. Robko, kde si? No, stratil sa mi. Ideme nájsť na Trenčianskom hrade. Zmizol mi kamarát, musíme počkať. Kde sa nachádza? V ktorých schodoch? No, ideme ho pozrieť. Robko! Robko! Robert! Gajsenovci tak Robert! A ja takisto. Kde si sa stratil? Sranda musí byť. Robert, kde si? Už som išla tu dole po schodách, idem. A neviem, kde je? Kam zmizol? Kde mi zmizol? Tu sú takto úzke schody, veľmi pekné. Táto klemba je veľmi pekná. Robert, kde si? Robert? Robko? Kde sa stratil? V ktorom podlaží sa ten stratil? Robert? Toto je sila. Na hrade sa stratí. Princ Bajaja. To je taká pekná klemba. Robert! Robo! Robko! Robko! Ježiš, ten mobil mi padne. Stratený sa našiel. Na samom vrchu. Na samom vrchu bol. Stratená duša sa našla. Som hľadala tam dole tými schodami. Takéto krásne výhľady máme, pekné. Mesta.
mesto Trenčín a Pohoria. Pohoria si vtáčnik. To nevidíš teraz táto. A takéto pekné výhľady. No a takéto pekné výhľady tu máme aj dole. Takto na budovu. Tam dole. Čakajte, ako vám to ukážem. Tuto dole bola krásna reštaurácia, veľmi pekná. Aj veľmi pekná reštaurácia tam dole bola, kedy bola. Dobre sa tam dalo najesť. No, to mi aj je ľúto, lebo tam sa dalo veľmi dobre najesť. Tam bolo fakt výborné. A teraz máme takto pekné výhľady na druhú stranu hradu. A veľmi pekne takto je na mesto. Počkaj. No a toto je rieka Vach. No, toto A Pohorie vtáčnik, nie? Pohorie by malo byť vtáčnik. Neviem. Kačkovské sedlo a Pohorie Toto vtáčnik. neviem, lebo túto oblasť... Lebo dookola sú samé hory. Tu máme, Oskarko nám svieti. Dneska máme nádherné počasie. No dneska máme nádherné počasie. Za to sa mi nechce fotiť, lebo chcem si Pekne. vychutnať to. Takže chce si vychutnať a ja si vychutnávam takisto nádheru a slnečko. Dneska máme bez vetrovky, vetrovku mám. Takže dneska je veľmi pekný. Aj tu tie vode, aj tie... A teraz ideme. To je pohľad na mesto a my ideme tam do hora. A schody Matúša. A tu sa ideme pozrieť na ranč. Možno tu majú otvorené. Vyzerá to by veľa plných aut. Poď sem, Perto. Ideme sa pozrieť tu. Bonáza, je to plné, obsadené. Strašne veľa aut je. Tak sa ideme pozrieť na papať. Pozrieme, čo majú dneska. Čapované pivo, sumec. No, ideme sa teda pozrieť, skús to otvoriť. Pozerám, že majú 70. Ježiš, tu sme mohli mať oslavu. Nevedela som, že tu máte takto. Boli by sme... Toto je nejaký... Toto je aká ryba? Zubač? Ja neviem, ako si vyvolal. Z toho oného menu mi volá rybu. Losos. Losos na rizote. Ide to. Dobre. No ahojte priatelia, tak sme už doma a donesla som si potraviny, sú otraviny. Takže cestoviny s prepelčími vajíčkami. 12 tam je, tak to vyzerá a je to od
firmy Prešov. Komako Prešov. Takže z prepelitých vajíčiek vyskúšame, uvidíme, mám ich prvýkrát. Potom toto droždie je bezlepkové. Takže tiež vyskúšam. Špaldová múka o sokolce. Lenže sa mi začala sypať, tak sme museli dať do sáčku. A potom som si zobrala horúcu čokoládu. Horúca čokoláda mliečná s lieskovými orieškami. Vyskúšam, ešte som ho nemala. Určite je tu napísaný návod, ako sa to robí. Asi sa dá do nejaké šialky a rozpustiť s vodou. Potom som to zobrala bujonka. Takto vyzerá bujonka. Nemala som ho. Zeleninová. Vyskúšam na 4 až 5 litrov. Takže túto bujonku vyskúšame. Ešte som ho nemala. A takto vyzerá z tejto strany. Takto otočím. Z tejto strany bujonka. Tuto Royal vodu. Euro 10 a čo mi nesmieli chýbať, tieto karamelové praclíky sú veľmi dobré, to môžem odporúčať od firmy Mixit. A zobrali sme 2 kávy, Costa Rica a zobrali sme Dominikánska republika. Počítali sme tu návod, kde sa to pestuje, ako sa to pestuje, takže odkiaľ to prišlo. Táto káva prišla od regionu Boha Rona. Máte to asi naopak. To vám potom pretočím a dám obrázok. Je vypestovaná nadmorská výška 800 až 1300. A tu je napísané, odkiaľ pochádza, že má ohorieškovú chuť, tvorí telo kávy, následne je na podnebí, zostáva veľmi hladká chuť, alebo aj že hladká sladká chuť. A zostáva veľmi sladká chuť spojená s horkou čokoládou, dobrú chuť. Kávy sa nesie v podobnom horko-sladkom duchu. Takže tu je napísané, odkiaľ ide a tak ďalej. Takže táto káva dominikánska, takisto táto káva Costa Rica je vypestovaná nadmorská výška 1300 až 1800. A tu je zase región iný, San Marcos de Tarazu, nechcem to pomýliť sa. Presne nejaké stanice, odkiaľ prichádza, akom podnebí sa pestuje, takisto dobrá chuť, kávy stredne sladká, oriešková, čokoládová oriešková, tropickými. Takže uvidím, vyskúšame. Dávam sem taký. No preto som si zobrala aj túto kávu, to je dobré zrnko, to je od Žabokreky sme zobrali, zlaté zrnko, Brazília, aj táto je veľmi dobrá káva. A tu sú napísané, aká stredná, čo pôvod, praženosť, odroda, Arabika, Brazília. Takže aj táto zlaté zrnko môžem takisto odporúčať. Takže tieto 2 kávy vyskúšame. A potom som si zobrala od Trenčína Fatimine slzy a to je mliečná čokoláda so škoricou. Ako darček, stalo to 5 €. Ja som si zobrala ešte takýto náramok, ako narodeninový darček. Rúženín kameň a tu mám od Trenčína si nesiem vždy také poháriky, alebo nie vždy, nie od Trenčína, ale keď odniekal idem, tak si nesiem suvenír. A tento raz to bola pohľadnica a pohár Trenčín. Takto vyzerajú poháriky. Pohár Trenčín a